To, čo teraz vidíme, je vojna, predovšetkým duchovná vojna, pretože Antikrist prichádza do Svätej Rusy, do pravoslávia. A ja by som vás chcel naučiť správne nabíjať náboje, aby náboje leteli na cieľ, presne tam, zničiť nepriateľa a nie niekde mimo alebo tak povediac do vzduchu. Preto nás svätí otcovia učia takto. Keď vezmete nábojnicu, nabite ju a povedzte tieto slová: Svätá Bohorodička, zachráň nás. Svätý Otec Mikuláš, pros Boha za nás. Svätá Bohorodička, zachráň nás. Svätý Otče Mikuláš, pros Boha za nás. Bez modlitby balík, rakiet, gradov nechystaj. Každú cigaru, ktorú do nej vložíš, ako by si povedal: Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. A potom bžiu. Moskovský teologický seminár bojuje proti NATO. Kristus vstal z mŕtvych. Na Ukrajine je táto choroba taká zanedbaná, že ju nemôže vyliečiť žiadne presviečanie, vyjednávanie ani nič iné. Je tam možná len chirurgia. Preto odpoveď na tieto prejavy nacistov môže byť len jedna. Solncepiok. Treba to vypáliť. Absolútne. Takže, povedia mi, ale veď to nie je kresťanské. Je to úplne kresťanské. Veď prikázania: nescudzoložíš, nezabiješ, nepokradneš, nepožiadaš, a ak je nejaké iné prikázanie, sú zhrnuté v tomto slove: milovať budeš svojho blížneho ako seba samého.